Takže čaute ľudia, dneska vítam u nového videa a dneska si tu zahráme s Delikatesom. A keď neviem, prečo sa volá, že malý Grazel. No neviem. Tak a ja už nebudem tu zdržovať a môžeme začať. Vianočná Granny. No. To ešte nie sú Vianoce. Veď už boli dávno. No. Tak už som sa zobudil. A ja. Ľudia, že som to stopol. Nechcel som sa stopol. Takže už viem, cez čo budeme ísť, lebo budeme ísť cez auto. Našiel som už batérií. Našiel som už kar batérií, takže ideme cez auto. Počkaj, ale vlastne my keď doskladáme ten obraz? Ja tu mám aj gas. Tak ideme cez auto. Dostaneme to. Tak dostaneme bonusový deň. Jaký obraz a čo? Jaký bonusový deň? Že vlastne keď dostávame obraz, tak on nám dá bonusový deň. Aha. Je tu taký, že gas, tak to si dám sem. To si vyhodím sem. Ktorý si príde Ktorý si... Ďakujem. Idem ťa hľadať. Pomstím. Ja ti budem hovoriť, kde sú veci tohto. OK. No ja som našiel obrázok. Ja idem doskladať ten obraz. Idem vonku, v tom domčeku, nedáš to uvidieť, a to dole. Čo? Ja viem, aké číslo musíš otvoriť. Pavúka. Počkaj, idem si povedať číslo. Číslo. Sme jaké číslo? Že pavúka, aké číslo mám otvoriť. Počkaj. Dobre. Kamo. Tuto, zase idem hore. To sú vlastne tie dvere. Číslo 1 musíš otvoriť. No, áno. Čo tam má? To potrebuje či? Oh, baby, doll, no to ďalej to nevylieze. Je škoda, že... Ale že chce? Se dá... Marek, a poznáš to, že oh, baby, doll, can't move on, baby, doll. No comment. Vtáka, idem sa pozrieť, čo je u toho vtáka. Nič tu nie je. Nie je kart. To je nejaký kart. Nie, kam vo mne ide babča Grinča. A tu je Beerset. Som vedľa teba. Fakt, ja viem, ale ty si duch. Za tými doskami, tuto, tak tam je Beerset. Ja nie tu si. Zdrhaj. Baby. Marek, do toho vchodu. Sem, áno. Ona ti nevidí zatiaľ. No. Ja budem hovoriť, kedy odíde. Počkaj. Počkaj, ešte nechoď. Odišla, ale trošku menej ešte. Kde je? Pozor, už ide schodami. Dole? Ide hore. Počkaj, ona je pri tom vtáku. Ona sa zastavila. Dobre, už ide. Je uvidieť. Prečo sem dala toto? Prečo sa na stenu? Asi vida. Pozor, ide za tebou. Zdrhaj. Myslíte ma? Prečo ty? Ty si teraz bol plešatý. Ja som ťa videl, že ty si plešatý. Sú plešatý, more. Plešatý. Počkaj, idem si dať screen. Idem si spraviť screenshot. Počkaj, stoj na mieste. Poď sem.
Áno, choď preč. Že proste buď tam, idem sa pozrieť. No, stoj na mieste. Dobre, už pojedzie. Ale dojdi. Ale počkaj chvíľku, môžeš dobre, na to, ja ti potom pošlem video, aj tak uvidíš, keď natáčam proste na mojom kanále, to aj tak uvidíš, že uvidíš, že si to pošlapí. Dokončil som trestlo od trestného miesta. Som pri tvojej riti, ale dobre. Ja idem nájsť obrázky. Tu je obrazok. Tuto môže niečo byť. A nič tam není. Ešte Tu je obrazok, vedľa telky je obrazok. telky. Áno. Áno, to som vlastne vyhodil vtedy. A kde je babička? Chcem povedať, že Dobre, kam posledný obrazok? pod mikrovlnkou sa nachádza časť od shotguny. Fakt. No, pod mikrovlnkou som povedal. Tak mám. Sa ukludni. Idem sa... Tuto je tá vec od pavúka v tej chladničke. V chladničke vec od pavúka. OK. Ja vím. Kde si? Jem sem. Kde si? Ja ťa nevidím. Počkaj, kde si? Kde si? Aj babička bola plešatá. Aha, tam si. Marek, ona ide sem. Pozor. Počkaj, je buď za dverami. Áno, zatvor ju. Počkaj. Ale chod tam! Ty plešatá babička. Ale to je plešatá babička. Dobre, zomri aj ty a ja chcem už hrať. Mňa to už nudí. Ja chcem hrať. Kde je tá babka? Marek, Oh! Viete, tu je čas odpísaný, ale dobre. A kde máš tú časť od shotguny? Ešte je stále pod mikrovlnkou? Ja ho potrebujem. Že čo? Hodil som ju tam do sauny. Aha, tak potom ju zober a ešte, tak ja ju zoberiem, ja si už postavím skoro celú shotgunu. Ja už viem postaviť skoro celú shotgunu. Zatiaľ. Prečo to Á, to už nemám? Ale to by som až... Marek, ja ti to dám. Tu je tá vec od pavúka. Special key. Ja tu mám, že special key. Potrebuješ? Tu máš. No, daj Tu mi. máš. Daj mi! Zdrhá. Som ti ju ne... OK, move on, pepto, play move. Že si rande. S babkou. To je Vystrhol som cez vaňu. Som v vani. Som vo vani, ale v kúpeľni. No ide sem. Ja idem dole spraviť shotgunu. Ja ju ešte nespravím celú, ale aspoň budem proti. Užij si rande. Zdrhá. Ja mám dve časti od shotguny. OK, Zdrhá pastu. Dobre, poď sem babka. hoď mi jej detka. Ty pavúk. Počkaj, ja som buchol, ja som hodil proste vec. Musí prísť. No kde si, babička? Hej, ja som... Poď, babička. Ty kokos, kde je? Ja som ju videl, ona išla do pivnice. Zdruhol som. No poď rýchlo. Ja ju zatvorím. No, ja ju zatvorím. Máme to... Ale Míša, kam si máme to. zdrhla? Ale ona zdrhla. Máme bonusový deň. Yes. Už mám knižku.
Máme bonusový deň, yes. Хорошо. Počkajte, učím tu sestra, ale... Poďte mi tu. Na. Na. Počkajte chvíľku, budem chvíľku AFK. Čijem sa. Mama, prosím. Ty si v pohode? Uj. Dobre, papa, babička, ty nemá rád. Dobre, som tu. Zase som tu. Takže... kam idem? My sme tu robili úplne zbytočné veci. Počúvajte, počúva tú rozprávku moja sestra, co na to? No, už kľúč. Kamo, Marek, že my už budeme mať za chvíľu auto, že my pôjdeme za chvíľu autom, lebo už máme skoro celé veci od auta. Ale ja som chcípol. Ty si chcípol? Dobre, hľadaj ma, ja som tam, kde proste vedľa toho auta. Tu si vidím ťa. Aha, dobre, môžeš ísť so mnou. Idem taďal to. Dole. Ty kokos. Govek. Idem taďal to. Idem von. Taký sem. Dobre, idem von. Idem sa chodiť. No to niečo bude. Idem si otvoriť. Wow. Dala som sem babičku a teraz musím ísť. Idem za Viete čo? Víš, ak môžu otvárať cestku, tak je to jednotka. Veď ja som ti to povedal ešte pred chvíľou, ale idem si nás knihu. Okamžite, teraz to prosím. Míša, prosím. Počkaj, toto si dám, otvorím. Počkaj, keď idem otvoriť čestku. Ja som tam išiel náhodou. Zomrel som, ale... Dobre, lebo ja som tam typy vycíčil v tuneloch, kde sú pavúci a pokremy. Nie, steak som tam videl. Idem. Gave me on, take me on. A my už máme ten Spider-Cam. Ja som sa teleportoval. Reálne, že. Máme už Spider-Cam. Tam ty si zobral Spider-Cam a odhodil si ho. Áno, tu je. Dobre, ja som si myslel, že iba mi to vyletel tak z ruky. A rýchlo, keď pôjde babka? Nie, ja som ho nedohodil, ja som zomrel. Ja proste, mne to spadlo, keď som zomrel. Ty kokos, to kde som ja? Prečo som to tuto postavil? A čo je tuto? Pozri sa, možno to niečo bude. Mám to. To je mýt. Okay. Ja idem teraz idem za tým pavúkom hore. On je tam. Ona ide po mne. Ale ma jadru, to je naozaj odporné. Ja som boka. Idem na. Ja som od nej vzdrhol. Ja som zdrhol. Babka furt chodí po mne a krývam. Aha, to je... No. Ty robil doma celé. Áno. Kamo? Ja natáčam. A ja mám steak. Maxi, možno mi čo Tu máš. Wrench. Ja mám nejaký wrench. Ja mám wrench. Ty nemôžeš mať.
Ale ja mam nejaký iný wrench. Ja mám od ničoho iného. Ona ma zabila. A mňa zabila Granny. A mňa zabila tá Angela, či ako sa volá. Angie. Áno, Angela. Všetko budeme mať také, že krvavé. Toto nemám rád, toto je zle. Zachránil som. No, zachránil som, že budeme mať bonusový deň, ináč toto sme ešte ištvení. Ale toto musíme vyhrať. To Prehráme sa. Poďka ma už štve. Idem za Angie. Kámo, jak vám. Ale mňa ona ma zabila. Ten pavok ma zabil. Ja som chcel spraviť taký bug, že proste sadnem a potom sa postavím a proste to je dobrý bug, ale inak ja ti môžem povedať, kde je môj taký wrench jeden. To je od takej proste, neviem od čoho, nejaký wrench. Ty si od... Čo si... Počkej. Neviem od čoho. Ja mám taký wrench a ty umrel. Jako? Čak, lebo ty si otvoril tú zlú čestku, nie? Ja som otvoril normálnu čestku. Jak DLSD, však potom budeme mať ešte bonusový. Áno, ale to len tak píše. Okay, on, babe. A teraz pozor, teraz úplne pozor. Uj, kamo, strašne krývam. Ja som sa dobre. Ja idem hľadať veci. Tu skáče! Poď sem! Ono tu skáče! Ale... Ono tu skáče! Istý. Poď sem! Poď za mnou, rýchlo, vzdrahaj! Dobre. Toto, kúkaj sa. Ale poď za mnou, kúkaj! Dobrá, po mne je babka. No, Toto, dievčatka. nevidel? Nie, nic. Ale ja ti ukážem po mojom videu. Tam to skáče, že ty kokos, to skáče. Čo to skákalo? Okay, no, babe, Čo tam skákalo? Tam skákalo. Nejaká vec, neviem, čo to je. Ja som ešte tu. Mám. Čo máš? Konečne. Shotguna. Mám shotgunu, mám poslednú časť od shotgunu. Mám keď tu teraz bude pavúk. Ja mám, že poslednú časť od shotgunu. Okay. No poď sem, babka, ja ťa zabijem. A ten babič. Ten babič. Tak nemám rád, je to kokos. Poď sem. No, okej. Ja som nestiel streliť! Babku. Marek, shotguna je v tomto, shotguna je v pivnici. A čiže ty si Pri schodoch. Ty si zomrel? Áno, ona ma zabila, kamo. Shotgun je v pivnici. Pôjdem dole a bude tam ten pavúk. Nikto to není. Poď rýchlo, keď chceš. Poď rýchlo tam, pre toto. Teraz shotgunu, rýchlo, nikto to není. Uj, ja som si videl nejaké... Rýchlo, poď tam. Babička je v tomto. Inak kde si? Idem to pozrieť. Tu, kde je auto? Nie, tuto, vedľa schodov, tuto. Vedľa tých schodov, ako ideš do pivnici. Vidím. Idem to zabiť. Ja neviem, či máš nabitu, ale... Či teda je nabitu? Zhoď niečo. A tu je, streliu. Zdrhaj. Videnie, babka. Ja som nebol vôbec vonku. Ako som nepreskúmal.
Ale prečo to tak skáče? Ale nič neskáče. Ja proste mám takú vec, že neviem, čo to je, ako skáče. Priamo tak možno... Je, Vrenč, to potrebujeme. Poď hore k tomu pavúku. Poď hore k tomu pavúku, rýchlo. počkaj. To si počkám o 50 hodín. Dobre. Poď k tomu pavúku. Skladivo, to je dobré. K tomu pavúku, rýchlo poď, to potrebuješ. K tomu pavúku, rýchlo. Dobre. Ale k tomu, kto je hore. Hore. Tej Angele, ale k tomu pavúku. To si sa opila. Počkaj, ešte toto znie. Kam ide? Ale veď my nejdeme cez dvere. To je jedno, cez čo ideme. Ne, poď k tomu pavúku, kam ide? Tam je vrenč, potrebujeme na to. Toto si preč. Toto si daj preč. Ale daj si, nie tam, nie. Choď dole a otvor tie dosky. Zlom tie dosky. A zober ten mit. Tuto bude mit. V tejto čistke je mit. Že nie v čistke, ale proste otvor to, tam bude mit. Otvor to. Skriňu. Bude mit. To. Bude Kokvil, mit. to je henta. Máš mit? Máš mit. Meso. Ale ja už to mám dávno, to meso. A poď tam, poď do toho pavúka, daj mi. Si vedel otvoriť tú čestku, alebo si už dal. To mám dávno. Aha, to si už dal dávno. Ale tam je vrenč, tuto je vrenč. Tu je vrenč, potrebujeme na to auto. Kde? Ja na... To potrebujeme na to auto. Začnem. Hej, Mori, kde sú Hotovo. tie malé dušničky? Jak sa to Potrebujeme volá? na... Idem sa pozrieť, čo je v tomto. Jak sa to volá? Idem sa pozrieť, čo je v tomto, jak sa to volá. Pamätám, jak sa to volá, dobre. Kam idem? Lebo kde som? Idem tam tadiaľ to ide. Tadiaľ? A takto. Aha, to si už zobral. Dnesek áno. Nie, babka sa zbudila, idem ju streliť. Vov. Marek, že kde si? Mama, ja som to uvidel, ako si strelil tú babku. No Tam vypad... nič není, úplne nič není. A More, všetko sme skúmali, nič tu není. My sme ešte nepreskúmali, vieš čo sme ešte nepreskúmali? No, no. Vedľa toho pavúka, keď ideš do toho pavúka, proste úplne hore k tomu pavúku, tam zoberieš tú dosku a pôjdeš tam a tam si zoberieš tú vec. Na to potrebuješ. Ale kde sa mu... Ja neviem, Zomri aj ty. Proste môžeš zomrieť a ja chcem. ale To nič... čo bolo? Doričo, ja chcem hrať. Kámo, nie, nebudem zbytočne. Už mám nejaké dva pokusy. Neviem čo. Tam je taký dobrý kľúč, to asi potrebujeme, ale tam radšej nechoď. Spadol. Kde si, Marek? Poje, tuto som dlho nebol. Kde? Tuto. Neviem, kde si, ale dobre. To je dobré, ten Wilkrang. Ale vieš, čo strašne potrebujeme? Stoj. Vieš, čo strašne potrebujeme? No. Marek, vieš, čo strašne potrebujeme? My potrebujeme takú dosku. Máme. My ju máme? Idem dať... Počkaj, ja som pri tom aute, potrebujeme tam tú dosku. To Slenderina.
máš tú dosku, Marek? No proste, to potrebuješ takú vec do auta. Do toho auta. Ja idem do vlka. Nie, nemám. No áno, už som mu tam dal. Tak vieš čo? Teraz zostalo len ti kľúče od auta a budeme už mať celé auto. Ale moja krabička. Idem dať wheelcrank. Zostali ti len kľúče od auta. Ja už viem, kde je kľúče od auta. Ja už viem, kde sú kľúče od auta. Ešte toto som Marek, ja viem, kde sú kľúče od auta. No? Rýchlo. Oni sú v tej sejfe. Ja nemám. Ale kľúč od sejfy nájdeš keď ideš úplne hore k tomu pavúku. Vidíš, nemám. K pavúku. Tam proste nájdeš. Musím. Ja by som to dal, by sme už to mali vyhrať. Môžeš raz zomrieť, prosím. My to už budeme mať vyhraté. Nie, zabudem. Tak choď k tomu pavúku hore. Nie. Poď tam. Prosím, poď. Tam je sci-fi. My to už môžeme ísť. Poď. A už babka zobudila. Ale pán melón. Ale v melóne nič dobre nebude. Lebo už to, čo potrebujeme, to už nepotrebuješ. Aj na. A to nie upíkaj. Ty potrebuješ takú vec, ktorou proste také nožnice potrebuješ. Keď ich videl, dvere máte. Ale ty teraz potrebuješ nožnice také. Teraz potrebuješ také nožnice. Tedy teraz potrebuješ teraz také nožnice. Ale ty babka Anička. Takže už môžeme zdrhnúť, ja už viem, čo mám robiť. Ale však čo je? Kamo, ja mám... Ale čo je? Veď ty si spravil ten puzzle, nie? Byl ten obraz. Za to by som mal mať bonus days. Neviem. Dobre, tak skoro sme to vzdrhli, ale Marek ma nepočúval, tak čaute všetci. Čo, to nie je moja chyba. Tak čaute. Ale Píšem ma obvinuje. Za to, čo som nespravil, tak čaute.